L Racing Team na Mitsubishi Lancer Evo. No dúfajme, tie tráte naozaj sú, dá sa povedať, známe, no oni sa mení z roka na rok, možno že troška k horšiemu, že sú rozbitejšie. Spolujazdec, hej, idem s tým, čo som šiel v Prešove. Troška sme spravili zmeny na aute, hlavne prevodovku sme vymenili. Tak dúfam, že bude všetko fungovať a že v poriadku dojazdíme. Tak, to by sme mali, ďakujeme pekne a sme pri čísle 16. Hodnotím teraz výsledok, lebo prvá rýchloska bola zle, druhá bola ešte horšie, teraz tretia celkom fajn, ale na druhej sme spravili hodiny, nemohol som rýchlo zaradiť. Motor nám zasol, tam sme stratili minimálne pol minúty, takže vôbec som nebol s tým spokojný, takže ten výsledok je tak, no som rád, že sme tak, ako sme, ale ešte dokonca treba ťahať. Ja Tomáš, ja myslím, že on aj predtým už horel, už hasili raz auto, lebo im lieža karbonová horí pod autom, ale väčšinou to zahasia, tak dúfajme, že to aj teraz zahasia. Ale tak celkovo, ako som vravel, do obedu tie prvé dve rýchlosky boli také nepodarené, tá bola dobrá. Teraz po obede sa už išlo lepšie, dade to bolo lepšie, dade horšie, ale tak celkovo dobre. Sme tu, v poriadku, celý body máme za štvrté miesto. Pretože na tom treťom mieste